Aj tak budem požiarníkom. Túto vetu si pamätáme asi všetci vďaka rozprávke o Dráčikovi. Povolanie hasiča je jedno z najnebezpečnejších. Pri zásahu nikdy nevedia, či aj oni sami nebudú potrebovať pomoc. Ak aj napriek tomu chcete byť hasičom, poďte sa s nami pozrieť na Strednú školu požiarnej ochrany Ministerstva vnútra v Žiline, ktorá je jediná svojho druhu. 90 hodín teória, 310 hodín náročnej praxe musia absolvovať všetci hasiči počas základného 10-týždňového výcviku. Počas kurzu sa stretávajú so všetkým, čo by sa im mohlo stať pri reálnych požiaroch. Dôležité je získať rutinu, aby niektoré veci robili automaticky. Tieto podmienky simulujeme u nás v areáli a dostávajú sa do skutočnej záťaže, či už z hľadiska psychického tlaku vo výškach, alebo pôsobenie plameňa pri reálnom ohni. Novinkou školy je trenažér na hasenie ohňa v uzavretých priestoroch. Vtedy dochádza k nahromadeniu oxidu uhoľnatého a pod vplyvom vysokej teploty k jeho zapáleniu. Nebezpečný jav nazývajú flashover. Je to okamžik, ktorý trvá veľmi krátku dobu a vlastne pokiaľ hasič nie je pripravený na sprievodné znaky tohto flashoveru, vlastne môže dochádzať až k smrteľným zraneniam. Riziko vlastného zranenia alebo dokonca smrti je prítomné na každom kroku. Vstupujú do priestorov alebo pracovísk, kde už sú narušené pravidlá bezpečnosti práce a konajú pod veľkým časovým stresom. Po 10 intenzívnych týždňoch ich čaká polročná prax a 2 týždne špecializovanej prípravy. Až po zvládnutí záverečných skúšok sa z nich stávajú profesionáli. V nepremokavej a nepredušnej 26-kilovej výstroji zasahujú hasiči v mrazoch, ale aj v 30-stupňových horúčavách. Pre televíziu Joj Lucia Michaláková.